sa už bojím hovoriť o superlatívoch, ale toto je, že brutál. Ja som to príliš vysoko. Toto vonia. Toto... To je prudko návykové. Mňam. Prosím vás pekne, tu je pridaných 6% kokosového cukru. 94% je kokos, 6% je kokosový cukor. Je to tak láhodné. Za mňa bude toto výborné ako topping na jogurt s ovocím, na kašu ovsenú, na palacinky, proste na hocičo sladké, na koláč. Napíšte mi, či ste mali niekedy liofilizovaný kokos do komentára. Tuky v strave nám robia to, že sme oveľa dlhšie nasytení. V kombinácii s bielkovinami a so sacharidmi máme komplexné jedlo. Samozrejme, sacharidy by mali byť taktiež nejaké komplexné, to znamená celozrnné výrobky. Nie cereálne, pozor, ani viaczrné, ale celozrné, quinoa, vločky ovsené, proste celozrná rýža. Proste my máme milión zdravých možností. Toto sa nedá prestať jesť. Počúvajte, mňa to všetci vždycky pozerujete, že strašne preháňam. Vy si viete predstaviť, že vytvoríte nejaký svoj produkt. Jasné, že sa vám páči. Jasné, že si myslíte, že to je najlepší produkt. Akože halo. Takže prosím vás, ja to vôbec nemyslím zlom a vôbec nehovorím, keď ja poviem na niečo, že to je najlepšie, že všetko ostatné je zlé a že niečo iné by mi nechutilo. Takže berte to z rezervou, proste som takáto a takto sa vyjadrujem, proste teším sa z maličkosti, idem cvičiť, takže toto mi celkom aj bodlo. A majte krásny deň.